OK, takže čaute a vítajte pri dnešnom videu. Dnes, prolog mal pomerne takú divnú odozvu, keďže mnoho ľudí si neprečítalo popis, kde bolo napísané, že titulky budú až dnes po obede, po prípade až teraz večer. Čo mi tak pripomína, že titulky tam už sú, takže v podstate stačí si zapnúť to video, dať to koliečko, čo je na tom videu, čo tam vidíte. A tam by sa mali zobraziť nastavenie tituliek, tam si nastavíte slovenčina a potom, ak sa vám to nezapne automaticky, tak tam je ešte taká jedna výberová, tam vám to ukáže, že sú to aj titulky, na to kliknite a tým si zapnete titulky. Len pre tých, ktorí proste nevedia, že to tak funguje, tak už je to tam, sú tam slovenské titulky, ktoré hádam budete vedieť prečítať. Ďalej, uvažoval som aj nad tým, že to rovno predabujem do slovenčiny, lenže čo sa nestalo, strátil sa mi save, ktorý v tom bol, takže som to nemohol predabovať. Za ďalšie, mnoho ľudí sa sťažovalo, že prečo to je v angličtine, že keď väčšina fanúšikov tvorí Slovensko a Česko. No, je to pravda, ale je tu okolo 30 odoberateľov z rôznych krajín. Ak si chcete zistiť, koľko odoberateľov máte z ktorej krajiny, tak a máte viac odberov, hej, tak si dáte Analytics a tam by sa vám nižšie mali zobraziť odoberatelia a tam je taký nastavenie grafu a tam je mapa, tak tam by vám malo zobraziť celú mapu svetu, mapa sveta a tak by to malo byť. Ďalej, začneme let's play okrem Five Nights at Freddy's Outlast. Neviem ako ho uploadnem, či ho uploadnem celý naraz a bude to zostrihaná verzia Outlastu, kde je zahrnutý aj celý Whistleblower, aj celý normálny Outlast dohromady, aby ste mohli pekne vidieť, ako to ide dohromady. To bolo asi tak všetko, len som vám chcel povedať, že tie titulky už tam sú a že na budúce viac kľudne. Ďalšiu časti by som chcel uploadnúť samozrejme ešte tento týždeň, dúfam, že stihnem, a ak nie, tak to bude zase takto pondelok o polnoci ráno, alebo myslím, že to tak nejak to bolo, nepamätám si presne, kedy to bolo. No, už vás ďalej nejdem zdržovať, pre tých, ktorí to proste nevedeli rozumieť po anglicky, tak si môžete ísť teraz pozrieť, link bude aj na konci videa. Tak, teraz tak všetko, majte sa dobre, čaute.